Všetkým vám prajem milosť a pokoj od Boha nášho Otca. S Nikou sme sa pohádali o rozdelení domácich prác. Kým som býval u rodičov, tak mala domáce práce na starosti moja mamka. Nika nechce, aby to tak skončilo aj u nás. Nika chce, aby sme mali práce rozdelené na polovicu. Podľa nejakej tabulky. Ja urobím toto, ty urobíš toto. A... Ja nechcem mať práce rozdelené na polovicu. Ja chcem, aby sme nepočítali, kto toho koľko urobi, ale aby sme robili z lásky, alebo pretože je to treba urobiť. A množstvo, aby sme nepočítali. A tak som ja nepočítal a Nika sa mala na pozore, aby, z toho, aby to nepočítanie neskončilo tak, že bude toho robiť nakoniec viac. No a keď som ju poprosil o ďalšiu vec, tak odmietla, lebo sa mala na pozore, aby nerobila všetko. A tak sme sa pohádali. Žiadne argumenty nefungovali, vôbec mi neverila. Všetko vnímala len ako manipuláciu, aby prestala dávať pozor a aby nakoniec všetko robila ona. Nejaký čas sme sa hádali, až nakoniec som jej v hneve povedal Tak dobre, urob tabuľku. A s tým neka odišla. Potom som si šiel čítať Bibliu, lebo ráno to tak mám, že si čítam Bibliu a ešte bolo ráno. Čítal som žálm. Dávid sa tam rozčuloval nad tým, koľko má nepriateľov a ako mu všetci robia zlé, a ako mu idú po krku. Bože, zniž ich, znič ich, lebo ja som spravodlivý. Akože veľmi som sa na ten žalm nevedel sústrediť, lebo hlavou myšli iné veci. Predstavoval som si, ako sa pomstím Nike ako budem počítať všetky veci, kto čo urobí a ako bude musieť machať odteraz viac. Vedia jej ukážem. Uvidí, koľko som toho robil a nepočítal. A tak som si začal predstavovať, ako nerobím nič, čo nie je v tabuľke alebo ako jej vyčítam, že nerobí niečo, čo je v tabuľke alebo ako jej vyčítam, že po mne chce niečo, čo, ja, čo nemám v tabulke, alebo ako vyjednávam, že keď mne pridáme toto, tak tebe pridáme tamto a mnoho podobného, lebo ten žalm nebol krátky a myšlienky mi veľmi odbiehali. Koľko mám nepriateľov, bože, ja spravodlivý, ukáž mi, ukáž jej, alebo vlastne netreba, ja jej ukážem. No a po toľkom hneve, výčitkách som začal rozmýšľať, že, že ja vlastne tie práce robím rád. Že mám radosť, keď môžem pomôcť, keď môžem urobiť, opraviť, umyť, upratať. Že vlastne takto prejavujem lásku. Samozrejme nie len takto. Existuje 5 jazykov lásky, ale skutky služby sú pre mňa dôležité. No a vďaka tejto tabuľke sa moje interakcie lásky zmenia na interakcie hnevu. Bez tabuľky umiem riad, lebo ťa mám rád. S tabuľkou umiem riad, aby si aj ty musela umieť riad. Bez tabuľky opravím dvere, aby nám bolo lepšie. S tabuľkou opravím dvere, aby som mal bodíky, že som lepší. Alebo neopravím dvere, lebo ani ty si neopravila dvere. A samozrejme, by tiež vedela byť podobne nepríjemná. Tak sa mi to výrilo hlavou a videl som, že vďaka, tabuliek, vďaka tabuľke sa zmení množstvo interakcií lásky na interakcie hnevu. Keď som si predstavoval ten svet, v ktorom by som žil, tak som si uvedomil, že, že ja to nezvládnem. Že ja potrebujem prejavovať lásku aj skutkami služby. Ak sa o to pripravím, tak ma to zničí. Musím odvolať tú tabuľku. Medzi tým som dočítal žalm a odišiel z izby. Stretol som sa s Nikou a na jej tvári som videl, že sa chce zmieriť. Povedala mi, ja nechcem tabuľku. Plakali sme, ja som jej tiež povedal, že som prišiel odvolať svoje slova, aby urobila tabuľku že ja by som to nezvládol. Potom sme šli raňajkovať. Bol som šťastný, že to takto skončilo. Bol som rád, že, uh, že sme neskončili na tabuľke, lebo tá by zabíjala lásku a vzťah. Bol som rád, že medzi nami ostal duch lásky, jednoty, ochoty a spoločného vytvárania. Spomenul som si, že v Biblii vlastne to tiež je takto napísané. Pavol píše, že tabuľka zabíja, ale duch oživuje. Tak som si vral, že wow, aká veľká pravda. ako to, to, Pavol ani netušil, akú veľkú pravdu napísal o rozdeľovaní domácich prác v manželstve. A vlastne o domácich prácach Pavol nepísal vôbec nič. Pavol písal o živote s Bohom, o vzťahu. A keďže Boh nás stvoril na svoj obraz, aj my žijeme vo vzťahu. A vzťah s Bohom v mnohom funguje rovnako ako vzťah s človekom. Napríklad v tom, že tabuľka zabíja vzťah, ale duch oživuje. Tak som rozmýšľal, ako som práve prežil túto veľkú pravdu na vlastnej koži a ako sme z Nikou len ochop ušli tabuľke. Verím, že nám obom v našom hneve Boh zmenil pohľad a potom mi prišla myšlienka na Boha. Že bol čas, kedy Izraelitom dal tabuľku. A dokonca dve. A kamenné. Aký musel byť Boh zúfalý vo vzťahu s Izraelitmi, keď pristúpil na to, že im dá tabuľku. A ľudia dokonca aj na toto kašlali. Dlhé storočia trvalo, kým tú tabulku začali brať vážne a potom z nej urobili modlu. A potom príde Ježiš a Pavol a musia sa s týmto dedičstvom vysporiadavať. A to až tak, že Pavol napíše, že tabuľka zabíja. Ako môže taká pekná vec ako nezabiješ zabíjať? A teraz nejde o obsah. Obsah ten budeme robiť stále. Ide o dôvod, prečo to robíme. Ak chyba dôvod, vidím v tom zmysel, robím to dobrovoľne a z lásky, lebo v tom vidím zmysel, ak toto nie je dôvodom, ak dôvodom je, lebo to je napísané v tabuľke, tak potom tabuľka zabíja. Potom sa naťahujeme, ty si urobil, čo je v tabulke a ty si neurobil, čo je v tabulke a ja som urobil viac. Bože, ja už robím všetko podľa tabulky, tak sa opovážiš ma nespasiť. A pritom tá tabuľka je len na to, aby sme mohli normálne fungovať. Áno, v tej tabulke sú veci, ktoré budeme robiť stále, takisto ako upratovať musíme stále. Dá sa to robiť z lásky, alebo dá sa to robiť, lebo je to v tabulke. Minulý týždeň som počul, ako Daniel Duda povedal, to, čo Boh povedal Izraelitom na púšti, viacej svedčí o tom, v akom stave boli Izraeliti po 200 rokoch otroctva, ako o tom, aký je Boh. Pavol tiež začal obraňovaním židovstva, zákona, tak veľmi bojoval za tú literu, až chodil zabíjať ľudí. Litera zabíja. A potom sa stretol s Ježišom a tiež s duchom, ktorý oživuje. A už nebolo cesty späť. Domáce práce musíme robiť, to je jasné, inak sa fungovať nedá. Aj podľa Božích tabuliek musíme žiť, to je jasné, inak sa to nedá. Pavol tiež. Uh, nezačal zabíjať, kradnúť ani tvoriť modly, keď ho duch priviedol na slobodu. Znamená sloboda pre Pavla, že prestal robiť to, čo je v tabulke? Vôbec nie. Sloboda ho motivovala robiť oveľa viac, lebo vtedy žije duch a láska. Ja tiež robím viac, keď to nepočítam. Lebo to robím z lásky. Doteraz som stále spomínal e, len jednu Pavlovú vetu. To by nebolo fér, tak toho vytrhnúť vetu z kontextu a aplikovať ju na domáce práce a manželské hádky. Takže poďme prečítať, že čo to tam vlastne Pavol píše. Pavol píše toto. Nie, že by sme boli schopní sami od seba niečo vymysliť, ako z nás, ale naša schopnosť je z Boha, ktorý nás urobil schopnými byť služobníkmi novej zmluvy. Nie litery, ale ducha. Lebo litera zabíja, ale duch oživuje. Ak teda služba smrti vyrita písmenami do kameňa bola taká slávna, že synovia Izraela nemohli hľadiť Mojžišovi do tváre pre jej jas, aj keď pominutelný, o čo slávnejšia bude služba ducha. Ak bola teda služba odsúdenia slávnou, o mnoho viac oplýva slávou služba ospravedlnenia. Lebo to, bolo raz, lebo to čo bolo raz slávne, stratilo svoju slávu pre vznešenejšiu slávu. Veď ak je slávne to, čo je pominutelné, o mnoho slávnejšie je to, čo zostáva. Keď teda máme takúto nádej, vystupujeme s plnou otvorenosťou. Neako Mojžiš, ktorý si kládol na tvár závoj, aby synovia Izraela nezbadali koniec tej pominuteľnej žiary. Ich myseľ však na tom otupela. Až do dnešného dňa totiž ostáva ten istý závoj pri čítaní starej zmluvy. A nie je odhalený, pretože iba v Kristovi sa odstraňuje. A tak až dodnes, kedykoľvek čítajú Mojžiša, leží na ich srdci závoj. No keď sa hoci kto obráti k pánovi, závoj je odňatý. Pán je duch a kde je pánov duch, tam je sloboda. Keď my všetci s odhalenou tvárou akoby v zrkadle pozeráme na slávu pána, premieňame sa na taký istý obraz v stále väčšej sláve a to všetko mocou pána, ktorý je duch. Pavol je celkom odvážny. Nie len, že použije taký silný výrok, ako litera zabíja a duch oživuje, ale potom nikoho nenechá na pochybách, čo chápe pod tou literou. Myslí tým písmená vyrité do kameňa. To znamená tabule desatora, ktoré dostal Mojžiš od Boha. Pavol to nazýva službou smrti. Ak teda služba smrti vyrita písmenami do kameňa bola taká slávna, že Izraeliti nedokázali pozerať na Mojžiša, lebo mu žiarila tvár, aj keď časom žiariť prestala, o čo slávnejšia bude služba ducha. Pavol vie, ako funguje tabuľka. Že s tabuľkou sa porovnávame, tabuľka mi potom ukazuje, čo som nezvládol. Pavol to nazýva službou odsúdenia. Lebo to je to, čo zistím, keď sa pozriem na tabulku. že som niečo nezvládol. A ak si myslím, že som všetko zvládol, tak som nepochopil Ježiša, ktorý povedal, už kto sa hnevá na brata, ide pred súd a kto sa žiadostivo pozerá na ženu, už s ňou scudzoložil v srdci. Takto sme všetci odsúdení. To druhé Pavol nazýva službou ospravedlnenia. Služba podľa tabulky je pominutelná, lebo musí skončiť a musí byť nahradená dobrovoľnou službou z lásky. Alebo inak povedané, slobodou. Pavol vedel a sám to zažíval, že niektorí ostali pri tabulke. Že títo ľudia pri čítaní starej zmluvy majú závoj pred tvárou a nevidia, lebo iba skrze Krista môžu vidieť. A čo nevidia? Nevidia, že tabulka nie je cieľom že Boh chce viac a dáva nám viac. Že Boh nepočíta, že Boh slúži, koľko dokáže, koľko treba a chce po nás, aby sme tiež nepočítali, ale žili v slobode. Pretože pán je duch a kde je pánov duch, tam je sloboda. Žiť v tabulke je služba smrti. Je to duch, ktorý oživuje a kde je pánov duch, tam je sloboda. Niekto si myslí, že keď mi Kristus odhalí závoj, aby som videl viac a keď odídem z tabulky do slobody, tak to znamená, že môžem robiť zlo alebo že je nejaké riziko, že začnem robiť zlo. Ale Pavol píše, že keď vidíme viac, tak sa premieniame na boží obraz. To určite znamená, že zlo odchádza. Ale to nie je samozrejme v našej moci, to je mocou pána, ktorý je duch. To, čo bolo raz slávne, stratilo svoju slávu pre vznešenejšiu slávu. Tabulka, ktorá bola dakedy slávna u Židov a boli časy, keď mala svoju slávu aj u Adventistov, stratila svoju slávu pre vznešenejšiu slávu. Pravidlá, zákon a tabuľky majú svoje miesto. Každý si tým ako dieťa musel prejsť, aj Izraeliti si tým museli prejsť, aj Adventisti si tým museli prejsť, ale potom prichádza Kristus. Otvára nám oči, že to je služba smrti a pozýva nás, aby sme sa nechali viesť duchom. Duch oživuje a dáva slobodu. Už to nie je o tom, čo musím a čo nesmiem, už to je o tom, že sa premieňame na Boží obraz. Sme slobodní, tak ako je Boh slobodný, a chceme robiť to, čo by urobil Boh. To znamená, len to najlepšie. A ak stále máme pocit, že ten zákon musí byť, lebo sloboda znamená, že by sme robili zlo, tak sme nepochopili ani Pavla, ani Ježiša. Ak mám pocit, že potrebujem zákon, lebo sa bojím, že v slobode urobím niečo zlé, tak Ježiš nás volá k pokániu. Luther povie, že celý život kresťana má byť sústavné pokánie. A Pavol nás ubezpečí, že nová zmluva je službou ospravedlnenia. S Nikou sme odmietli tabuľku a prestali počítať, tak dúfam, že sme vám aspoň trochu inšpiráciou. Dospeli si svoju inšpiráciu do myslia. A pre deti a mládež chcem, chceme byť tiež inšpiráciou pomáhať rodičom z lásky a nielen podľa tabuľky. A viem, že sa obávate, že keď to nebude podľa tabulky, tak to nebude fér a že možno ten brat to bude zneužívať, lebo sa to nebude počítať a bude robiť menej. Áno, to je riziko, ktoré prináša láska a duch spolupráce. Ježiš sa rozhodol, že toto riziko mu stojí za to. Že tá láska je dôležitejšia ako toto riziko. A pozýva nás, aby sme my robili tak, ako robil on. Akože mohol by som ešte veľa rečniť, ale myšlienku som povedal a teraz to nechám na vás, aby ste sa o tom rozprávali v rodine alebo zavolali priateľom. Nech Boh vedie vaše rozhovory.